Vážení učitelia a milí žiaci, vítam vás pri losovaní výhercov zo súťaže Matlacký seminár, ktorý sme organizovali ako Taktik vydavateľstvo v spolupráci s portálom zborovňa.sk. Aktuálne vyžrebujeme jedného učiteľa, ktorý získa víkendový pobyt v Aquacity Poprad, a rovnako vyžrebujeme jedného žiaka, ktorý získa hernú konzolu PlayStation 4. Takže poprosím našu šéfredaktorku pani Fuskovú, aby vyžrebovala najprv žiaka. Takže poprosím spustiť žrebovanie a náhodne ho zastaviť. Takže víťazom PlayStation 4 stáva Jakob Loub z 3. A z základnej školy Krosniacka 4 Košice. Gratulujeme. A teraz vyžrebujeme učiteľa, takže poprosím spustiť žrebovanie a náhodne zastaviť. A výhercom sa stáva pani Monika Benkovská z základnej školy Smetanov Haj Dunajská Streda. Čiže pani Benkovská získala víkendový pobyt v Aquacity Poprad. Taktiež gratulujeme. Rovnako vecné ceny, a tým je tiež PlayStation 4, vyhráva neúspešnejší žiak Matlackého seminára Matúš Kurilák zo základnej školy 8. mája z Svidníka, ktorý získal najviac bodov. Rovnako jeho učiteľ, pán Jaroslav Mikita zo základnej školy 8. mája, ktorý získava víkendový pobyt v Aquacity Poprad. Všetkým výhercom teda srdečne gratulujem. Pevne verím, že sa všetkým žiakom naša súťaž veľmi páčila. Rovnako dúfam, že sa im bude páčiť náš nový projekt Stroj na jednotky, ktorý spúšťame od septembra. A viac informácií sa dozviete na www.strojnajednotky.sk. Ďakujem.